Dobrý deň, ja vás vítam pri ďalšej funkcii a tou funkciou je funkcia if, ktorá spada do kategórie logických. Vidíme tu našu základnú tabuľku, v ktorej máme mená zamestnancov, pohlavie, počet odpracovaných hodín, nemáme tu uvedený za aký mesiac ani nič, v tomto prípade to nie je podstatné. Na posledný prázdny stĺpec chceme tu doplniť jednoducho výšku prémie ku každému zamestnancovi. Otázka znie, že ak zamestnanec odpracoval viac ako 170 hodín, získava prémiu. Ak to nesplnil, prémia mu nepatrí. V prípade splnenia je výška prémie 50 eur. Ja si tu ešte opravím slovo, lebo tu je ODP. Takto. Odpracoval. Takže začíname spomínaným vzorcom if, čiže ide o logickú funkciu. Kliknem si do položky F6, otvoríme si vložiť funkciu. Ak to nemáme v kategórii naposledy použité, opakujem, rozklikneme si kategóriu, logické a tu máme funkciu if. OK. Do tejto funkcie, ak sa pozrieme na tie argumenty, máme tu tri dôležité polia. Prvým polom je logický test. Takže v prvom prípade my si musíme zadať logický test, ktorý potom pracuje s hodnotami, ako je pravda a nepravda. Čo to znamená? Ja musím do prvého okienka zadať logický test, že ak niekto odpracoval viac ako 170 hodín. Ak je to pravda, tak nech mi tu Excel napíše, vlastne doplní do tabuľky podľa toho, čo ja si vyberiem. Ja tu napíšem, ak je to pravda, tak tam budem mať hodnotu 50. A ak to pravda nie je, tak si tu napíšem nič, nulu, alebo keď dám dve úvodzovky, tak to okienko bude prázdne. Čiže on mi nič neráta. Na základe mnou zadaného logického testu mi ako pravdu a nepravdu uvedie výraz alebo hodnotu, ako si ja tu zadám, alebo vzorec, čokoľvek, ale čo ja si zadám. Čiže on nič neráta, je to mnou zadané. Ukážka. Logický test znie: ak odpracované hodiny sú viac alebo sa rovná, čiže ako 170, dávam aj znamienko rovná sa, aby mi zahrnulo aj túto položku 170. Ak by sme tam rovná sa nedali, jednoducho pri tomto údaji 170 by sme tu prémiu 50 eur nemali, pretože bralo by nám to až od čísla, až od hodnoty 171. Keď to zadávame v takomto poradí, viac alebo rovná sa, je to správne. Ak by sme to zadali v opačnom poradí, rovná sa alebo viac, jednoducho by nám to nedalo, pretože rovná sa znamienkom, rovná sa začína sa čo? No vzorec. Takže vždy najprv znamienko väčší, menší podľa potreby a až potom rovná sa. Čiže otázka znie: ak 160 a čokoľvek potom ostatné je viac alebo sa rovná ako 170, tak je to pravda. Nech mi tu do týchto buniek napíše 50, ja viem, že dostane dotyčný človek prémiu 50 eur. Pardon, a ak to pravda nie je, dám tu dve úvodzovky, v tom prípade tá bunka, to okno bude prázdne. Dáme OK, vrátim sa naspäť k tejto bunke, idem s jazdcom na malý štvorček, zmení sa mi na malé plusko ukazovák, dvojklik a mám tu výsledok. Čiže vidíme, on vlastne v tomto prípade nám táto funkcia, tento vzorec nevypočítal nič, len nám doplnil, čiže porovnávacia metóda. Je viac 160 ako 170? Nie. Čo sme tam mali zadané? No nech je to prázdne pole. Je 177 viac ako 170? Áno, je. Čo sme tam mali zadané? No ak je to pravda, nech mi tam dopíše číslo 50.
Hej. Čiže ja už takto vizuálne vidím, komu patrí vlastne tých 50 eur tej prémie alebo odmeny. Dobre? Prejdeme na ďalší príklad. Máme tu pacientov nejakých, takže je tu tabuľka s pacientami ležiacimi na internom oddelení. Vymyslení pacienti, samozrejme. Možno si tu niekto položí otázku, tak deti s dospelými sú, no tak to je len vymyslená tabuľka. Berme to tak, že akože nie doslovne. Máme tu meno a priezvisko, dátum narodenia, adresu. No a tu máme jednoducho, táto tabuľka je prevzaná z originálnej tabuľky, kde sme tu mali zadaný vzorec DateDiff. Pri kopírovaní a vložení sme si zadali len údaje bez vzorcov, hej, takže tu je normálne urobený výpočet, ale vzorec nevidíme. Takže len dáta. No. A my si ku každému človeku, ku každému pacientovi chceme priradiť, či ide o maloletého, dospelého alebo dôchodcu. Opäť to urobíme na základe vzorca if, čiže kliknem si do tejto položky a tu sú dve možnosti. Ak chcem opäť použiť ten istý vzorec a už bol pred chvíľkou naposledy používaný, lebo pred chvíľou sme mali tu na prémii ten vzorec if, stačí, že si dám znamienko rovná sa a tu sa mi ten vzorec objaví a stačí si na to kliknúť. A keď si to rozkliknem, tam sa objavia všetky vzorce, ktoré boli predtým používané. Hej. Dám if a mám tu vzorec. Ja to zruším, alebo klasický spôsob, záleží od toho, kto si na čo zvykne. Idem vedľa vzorcového riadku na vložiť funkciu, zostáva kategória naposledy použitá, čiže už by sme dali len if, alebo viem, že dám tu prekliknem z kategórie logickej na naposledy použitú a ifko ako posledné, hej, a dám OK. Čiže na čo si zvykneme. Takže logický test. Ak bavíme sa o rokoch, mesiace sú a dni pre nás nepodstatné. Ak má niekto vek menší ako hodnota 18, tuto aj pod tabuľkou máme napísané, čo to znamená, tak je neplnoletý alebo maloletý, tak dá maloletý. Hej, čiže ak je to pravda, že niekto spĺňa, že má menej ako 18 rokov, tak áno, je to maloletý. Ak to pravda nie je, nechcem, aby tam bolo čokoľvek napísané, takže dám dve úvodzovky. OK a rozkliknem dvojklikom. Takže pri dvoch osobách máme napísané, že ide o maloletých ľudí. Ideme na dospelých. FX. Logický test. Ak vek niekoho je viac ako 18, tak čo je? No samozrejme dospelý. Tak si dopíšem dospelý. Ďalšiu hodnotu nepotrebujem, takže úvodzovky. A rozklikneme si výsledok. Vidíme, že deti boli vynechané, respektíve maloletí. Lebo môžu to byť adolescenti, tak nebudem nazývať všetkých deťmi. No a posledná položka sú dôchodcovia. Takže ak má niekto viac, alebo sa rovná ako 64, aby tam spadal aj vek tých 64, pretože ak by sme tam rovná sa nedali, tak 64-ročného človeka by nám ako dôchodcu nezahrnulo. Ja to ukážem teraz na príklade. Prepíšem tu nejaký údaj na 64. Tak. Teraz mechanicky nemám tu vzorec. Jednoducho, teraz nám to nebude sedieť, keď prepíšem tu na údaj na 64, hej, s týmto rokom, pretože
dôjde jednoducho k mechanickému prepisu, nie na základe funkcie, takže ja to potom opravím. Takže tu napíšem 64. Ideme na funkciu if. Takže ak vek niekoho je viac ako 64, tak ide o dôchodcu. Druhé pole chcem mať prázdne. Takže úvodzovka, OK, dvojklik. A my vidíme, že aha, 64 ročného nám tam čo? Ozaj nezahrnulo, pretože nemali sme tam znamienko. Rovná sa. Ja to vymážem a dám kroky späť. Takže zostáva 73, lebo už som si nepamätala, koľko má rokov. Takže ideme ešte raz. Funkcia if. Takže roky, ak je viac, alebo sa rovná ako 64. Ak je to pravda, je to dôchodca. Druhú hodnotu nepotrebujem. Úvodzovky. No. Takže vidíte, tabuľka nám doplnila to, čo sme chceli, ale je tu jedno ale. My tu máme pri ľuďoch, ktorí majú viac ako 64 rokov, okrem toho, že je dospelý, poznámku, že je ešte aj dôchodca. Čo je pravda, ale čo v prípade, že my by sme fakt u tých ľudí, ktorí majú 64 rokov a viac, chceli mať len poznámku dôchodca, nie dospelý. Ako to urobiť? Takže otvoríme si obdobnú tabuľku, ja ju mám pripravenú. Takže vidíte, tu je tá pôvodná tabuľka až po bunku, po stĺpec K. Toto je doplnené. A máme tu kvázi 3 v jednom. Čiže máme tu 3 možnosti s tým, aby odpoveď bola len jedna. Začíname maloletým. Opäť ideme na funkciu fx. No ešte raz. If. Takže dávame si test. Ak sú roky menej ako 18, pretože 18 je už dospelý, ak je to pravda, tak ide o maloletého, takže maloletý. Zbytok ma nezaujíma. Klik a 2 úvodzovky, OK, dvojklik. Máme tu maloletý. Hej, tieto sme zadali, aby nám tam nedalo žiadne hodnoty. Teraz si vlastne kliknem opäť do tej istej bunky a pridám funkciu do tej pôvodnej funkcie. Čiže nebudem túto funkciu prepisovať a to spôsobom, že otvorím fx a tu prepíšem údaje a tak ďalej v tejto časti. Nie. Ja doplním k tejto funkcii ešte jednu a to spôsobom, že tu sme zadávali tento zápis, že ak má niekto menej ako 18 je maloletý. Kliknem si kamkoľvek do položky ako vo Worde, kde je napísané maloletý, či medzi L, E, M a to je jedno kdekoľvek. Vyberiem si tu na hodnotu nepravda, lebo pravda bola, že maloletý, ale teraz ideme na nepravda s tým, že automaticky sme už vyhodili tento názov a viac nám ho nebude už čo zahrňať do ničoho. Čiže ja keď tam uvediem, že ak má niekto menej ako 64, kam spadá aj maloletý, týmto spôsobom sme my toho maloletého vyňali a bude nám už brať, no čo nám tu ešte zostáva? Už len dospelého. Hej, takže klikli sme na nepravda a pridáme opäť funkciu if. No a logický test znie. Ak roky sú viac alebo sa rovná ako 64, tak ide o dôchodcu. Napíšeme dôchodca.
A ak to pravda nie je, zostal nám tam kto? Dospelý. Dáme OK, rozklikneme si a vidíme, ako si s tým Excel pekne poradil. Ja to zopakujem ešte raz. Vymažem tento celý stĺpec. Ideme na funkciu if. Ak roky sú menej ako 18, ide o maloletého, čiže maloletý, nepravda ma nezaujíma. Dve úvodzovky, OK a rozklikneme si. Máme výsledok. Upravíme si ten istý vzorec pridaním nového plus k nemu. A to spôsobom, že klikneme do textu, kde je napísaný maloletý a vyberieme si vždy hodnotu nepravda, pričom automaticky nám toho maloletého už ako vynecháva z možností, takže zostáva tam pri splnení áno, čo si my tam ako zadáme tú hodnotu, už len v nie jedna položka a to je dospelý. Maloletý tam už nebude. Takže zadáme si vzorec a ak vek niekoho je viac alebo sa rovná ako 64, tak je to pravda, ide o dôchodcu. A ak to pravda nie je, samozrejme do tej vekovej kategórie, že menej ako 64 by spadali aj maloletí, ale my sme to týmto vyňali, takže tam už je len čo? Dospelý. OK a na novo si všetko preklikneme dvojklikom. A máme výsledok. Myslím si, že je to veľmi, veľmi dobrý vzorec a často využívaný. Teraz si ukážeme trošičku iný spôsob. Stále zostaneme pri tej funkcii if. A tu, ak sa pamätáme, sme vnárali jeden vzorec if do druhého. Pred chvíľkou sme si to dvakrát ukazovali. Tento postup musíme vykonávať vtedy, ak máme staršie verzie kancelárskeho balíku Office, to znamená 2018 a dole. Kto má verziu 2019 a vyššie, alebo 365 verziu, tak tam už nájde aj vzorec ifs, a to s znamená, že ja tam viem pridať viac tých argumentov. Presne ako vo vzorci CANT-IF, kde bol jeden argument, CANT-IFS viac argumentov, takisto pri SUM-IF jeden argument, SUM-IFS viac argumentov. Takže tie vyššie verzie v Exceli majú takisto funkciu IFS, či to S znamená viac argumentov. Takže ja zopakujem ešte raz. Vymažem to, pretože teraz to máme ešte čerstvé. Takže funkcia if. Ak je vek menej ako 18, ide o maloletého. Tu nechcem mať nič, dve úvodovky. Už to nebudem opakovať. Dvojklik. Kliknem si na prvý výsledok, kliknem si do podmienky, čiže tu je logický test, ak má niekto menej ako 18, tak je to pravda maloletý, tak si kliknem bars, kde doslova maloletý, vyberiem si hodnotu nepravda, tým pádom maloletý ostáva bokom, už ho nebude nikdy zaraďovať do výpočtov a kliknem si na if. A dávam nový test, čiže ak vek je viac alebo sa rovná ako 64, ide o dôchodcu. Ak to pravda nie je, ide o dospelého. Samozrejme, ako sme pred chvíľkou vraveli, spada tam aj maloletý, ale týmto spôsobom sme ho už vyňali, takže už je tam len dospelý. OK. A máme to. No a teraz si ukážeme riešenie, ak máme tie novšie verzie, takže ja to vymážem.
A idem na funkciu ifs. Takže ja tu dám funkcia if, respektíve ifs pri verziách 2019 a vyššie a 365. Takže ideme na to. Fx ide o logickú funkciu, tu ju máme, ifs, OK. Ono, ak ste si všimli, tie funkcie sa tým vývojom pridávajú k tým starým, hej. Čiže možno, ja neviem, trepnem takú hlúposť, ak by sa zrušili Office od roku 2019 dole, hej, že jednoducho už by sme mali všetko nové verzie, tak tá if by stále zostávala. Hej. Takže ak v roku, teraz strelím somarinu, 2018 bolo 350 funkcií, tak v roku 2023 môže byť tých funkcií v Exceli 400, pretože vynovujú sa vlastne tie staré. Niečo sa pridáva navyše s tým, že zostávajú aj tie staré. A kto chce, môže používať tú starú verziu. Tí, čo majú nové programy, majú tam aj starú, aj novú. Takže ak sa naučí obidve verzie, tak môže používať aj jednu, aj druhú. Alebo je to na ňom, čo si vyberie. Takže máme tu ifs, vidíme logický test 1. Ak vek niekoho je menej ako 18, je maloletý. Logický test 2. Ak niekto má viac alebo sa rovná ako 64, dôchodca. Tým pádom už automaticky dávame toho maloletého tiež v tomto prípade preč, ak to nie je pravda. Logický test ideme 3, čiže ak vek je menej ako 64, si doplníme dole, hej, to sa môžeme posúvať a tu je tam toho veľa, až pozrite sa, 127 hodnot pravda, nepravda, čiže šialené číslo. Čiže ak je menej, maloletého nám už tam nezahrnie, lebo aj maloletý je v kategórii vlastne pod 64, tak aj 18 je menej, či 17 je menej ako 64, hej, takže spada tam maloletý, ale už mi ho tu nezahrnie, lebo je, takže tam dáme, že čo je dospelý. OK, rozklikneme si a máme to isté ako v tom vpisovaní vzorca do vzorca.